Si pána. Máme, máme. Čo tam stojíte? Vlny, vlny. Čo tam? Taká. Čau, čau. Komu tlieskame? Prvý krát, aha. Zaplaveme potom ešte. Trošku. Keď není ľad, čo? Vládko aj zaplave, nie? Dneska. Je vás je tu toľko veľa a blížia sa, blíži sa niečo pekné, ako voľby prezidenta, a musím povedať jeden vtip, kde už som hovoril, ne? Fico hovorí mamičke, prosím vás, povedzte svojmu synčekovi, aby ma nenapodobnil, a mamka sa zohne k synovi a hovorí, prosím ťa, nerob zo seba. Tie vodopady v Sumbavu, oni krásne. To je jak v Avatare. Si, ale naozaj. To je happy birthday to you, happy birthday, milý Marcel, happy birthday to you. Ďakujem. A kľudne si dáš na rodičku čerstvu. Dáš mi aj. Gore čural. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, naše zdravia. Ideme pomaličky. Ideme.